Máme tu nejakú zaujímavú otázku. Toto prečítaj. Bráňo, toto prečítaj, toto. Prečítal otázku a Toto, daj mi túto otázku. Poslednú. Ahoj, Zdoník Suchota, je pravda, že si chcel skončiť s rapom, ale Miťo zmenil tvoje rozhodnutie, teda jeho hudba? Oh shit, ty kokos. Teo, ne? Teo z Oravy. Teo je obrovský král. Zdravím Teolka z Oravy. 2 prsty hore mu ukazujem. Nádherná otázka. Čo dodať? Miťo je... Neviem, či viete, kto je Miťo. Rozpovedz príhodu. Miťo je jeden... Raz som s Nabisom sedel, jak sme riešili akurát cover manifestu. Sedel som s ním v Trnave na byte a on robí však pre 90 BPM a im chodia občas nejaké ľudia si posielajú nejaké pecky, čo chcú uverejniť a teraz prišiel mail od chlapíka, čo si hovorí Miťo, je z Dubnice nad Váhom. Má web stránku miťo.sk. Ne, ale má MyHipHop, SK, lomeno Miťo. Je extrémne produktívny, má... Ja keby každý mesiac dal nové demo, vieš. No a on im poslal pecku, že či mu ju nemôžu uverejniť. Tak sme si ju pustili s Nabisom, hej. Pecka sa volala Cestu späť neberiem, viem ju naspamäť na celú. Dávaj. Ne. Instrumentálky ti hrá, poď. Hej. Daj to. Že by som dal? Poď o to. Počkaj. Dáme prvé riadky. Nikdy som nechcel byť len postava v tieni. Chcel som skočiť na stage a trochu zažiariť. Nie len raz, ale baviť vás večne. Veď mám jazyk ostrý, jak samurajské meče. Po tvári pot a krv mi stále tečie. Vydám zo seba všetko, akým nechytám krče. Nepravené názory si do ryti strčte. Tak radšej mlčte. Ja nepoznám ten váš, tak na vás nenadávam. Radšej moje myšlienky medzi vás rozdávam. Aj keď... Neviem čo? No, dobre. OK, to stačí. Miťa si musíte dať, lebo Miťo je z Kapitola. Proste Miťo má nejaké téma, má niečo ako mixtapy do amerických ľudí, proste má tam pecky typu Sladké čikity. Party banger, sladké čikity, ktorý má 7 minút bez refrénu. Má čo povedať. Náklad, má určite čo povedať. Umelček. Týmto zdravím Miťa ešte raz a proste komunikoval som s ním aj tak cez médiá. Ja by som Miťovi, odmenil by som Miťa, poslal by takýto knižek. Môže byť. Ženy nášho rodu pôjdu pre Miťa, ale mám jeho mail, alebo nejaký kontakt. No, ja mám na ňu kontakt, ja som si písal. On je z Dubnice nad Váhom? Z Dubnice, hej. Na sociálne siete. Alebo diagnóza F50. To je hodnejšie. Ťažko povedať. Miťa si treba dať akože Miťo, on nie je nejaký technicky úžasný alebo niečo, ale má obrovské punchliny. Má také riadky niekedy, že umreš. A tak.